Ahojte! Len tak nahlas hovoriť, aby toto bolo počuť, lebo som pozadila vám dala aj hudbu a neviem, jak to bude dobre počuť, tak len tak hlasno hovoriť. A máme tu Vianočný update do PKXD, jupi, všetci sa radujeme, neviem, či som to povedal dobre, ale sú proste Vianoce. A konečne sa načítalo a máme Vianoce 2025. Neviem, či viete, ale ja mám čiapočku akože z Vianoc ešte 2022. A už vôbec neviem, kto je tento Richard. Tam zatiaľ nejdeme. A ukáž, čo je v pase. Oh yes, šal zdarma. Pekne, potrebujem. Mi zima nebola, už si stromy skynal, ale dneska nebudem počúvať pekne pomaly. Neviem, prečo takto hovorím. To som povedal skôr, keby nikto nevedel. No a potom, keď môžem povedať, tak keby vo videách počujete také niečo ako keby vynechávam písmena, tak je to môj topolčanský prízvuk. A som na nich hrdý. A zase mi nejaká správa došla. Hneď to pozriem, vydržte. Dobre, čo je táto gulička? Ukáž, dajú tam. Ja, to je zase jak s tými zvieratami, to je furt. To netreba ani sa snažiť získať celé. Poďme už konečne sem. Toto tak rýchlo prešlo. Poď, otvorme si kalendár. Ale neboj vás napínať, viem, čo tam je tam vianočná čiapka. Tak poď. 2025 do zbieročky. A to som čakal, som myslel, že za 5 minút akože sa to otvorí, no. Tak to bohužiaľ nefunguje. By som to zistil. To malo byť 5 hodín a oni advenko to má zle nastavené a dal tam 5 minút. Jej. Tak ja tu som čakala a potom môžete si všimnúť, že to neviem prečo. A poď otvárame aj vajc rovno. Vo videu, ktoré je o vianočnom update, no dobre. Nikdy není neskoro. Alebo moc skoro. Tak poď, čo je v boxiku? Nejdem si ho otvárať, alebo sa mi nechce. Vidíte, nechce som teraz povedal. Za 40 gemov to je to ani náhodou. Za prvé toľko ani nemám a za druhé to ani nechcem kúpať. Ako keby mal 15 000 tak ten domčík, tak by som si aj kúpil. Tieto veci za 2 dní končia, ten program. Yes, prosím, nech to je ten, ktorý potrebujem. Yes, je tam, tento. Áno, jo, mám to. Keby sa pýtali, prečo tak radujem, aj z tohto sa radujem. Lebo to je proste nostalgia, ja som to mal na mojom prvom účte. Takže som úplne v živote kedy mal. Niekedy by som vám mohol ukázať moje fotky zo starého účtu. Mám ich toto v PKXD. Som mal T-House, to je dosť ragitka. Aj Poop House, ten je taký v pohode. Ešte čo som mal? Proste som mal veľa domov. Tak ahojte.